videl prerážania, tak uvidíme, ak sa nemýlim, prvé trestné hody v dnešnom zápase, ktorými sa môže prezentovať najmladšia hráčka na palubovke Piscová v hostujúcom tíme. Livy Piscovej prvý trestný hod vyšiel podľa predstav. Uvidíme, ako sa jej bude dariť pri pokuse číslo 2. Rovnako tak bol úspešný ako práve Ivanky. Urminská s prihrávkou na Piscovú, ktorá 6 asistencií po 11 minútach hry, čím len naďalej potvrdzuje svoju fenomenálnu rolu na hre. Uvidíme, ako pochodia kolovkánky z tejto akcie. Nakoniec tam bola Piscová predsa len sekundu pred klaxónom tretej štvrtky faulovaná, čím ešte si vydolovala pobyt na čiare trestného hodu. Zatiaľ túto príležitosť využila. Uvidíme, ako pochodí s pokusom číslo 2 táto 14-ročná basketbalistka. A bude mať dokonca k dispozícii aj tretí trestný hod, keďže bola faulovaná pri strelbe za 3 body. Avšak tretí pokus už jej nevyšiel. Cítia stále možnosť na dobrý výsledok a Piscová ďalšou dvojku Univerzity Mateja Bela a prinavrátila tak 11-bodový náskok. Livia Piscová zastavená za cenu faulu a 2 trestné hody a príležitosť na ďalšie 2 body. Medzi tým sledujeme viaceré striedanie. Na palubovke tam vidíme už aj kapitánku Ivanky Lauru Bianku Weigl. Čo sa týka aj ďalšie 2 body, čím Sovičky opäť odskakujú na 12-bodové vedenie. A v pomere 45 ku 35%. Keď si to rozmeníme na drobné dvojkové pokusy, 52% ku 38%.